Ahojte a vitajte na mojom kanáli. Dnes sa pozrieme na jednu z najbizardnejších a zároveň tragických marketingových katastrof v histórii. Je to súťaž Number Fever, ktorú v roku 1992 usporiadala spoločnosť Pepsi na Filipínach. Tento jednoduchý nápad, ktorý mal spraviť pár ľudí milionármi, sa zmenil na chaos, ktorý stál život 5 ľudí a spôsobil nepokoje po celej krajine. Ak vás fascinujú neuveriteľné príbehy zo sveta biznisu a histórie, určite zostaňte pri videu až do konca. Tak poďme na to. V roku 1992 usporiadala spoločnosť Pepsi na Filipínach súťaž, ktorá nakoniec viedla k smrti 5 ľudí. Súťaž sa volala Number Fever a jej princíp bol jednoduchý. Každý večer v správach oznámili výherné číslo. Napríklad, zajtrajšie výherné číslo je 37. A ak ste mali uzáver z fľaše Pepsi s týmto číslom, vyhrali ste 1 000 000 pesos. 1 000 000 pesos bola v roku 1992 pre priemerných Filipíncov suma, ktorá mohla zmeniť ich život. Takže súťaž sa stala mimoriadne populárnou. Rodiny si doma hromadili uzávery z fliaš Pepsi, mnohí ľudia prehľadávali odpadky v snahe nájsť výherné vrchnáky. Podľa Pepsi sa do súťaže aktívne zapojila približne polovica populácie krajiny. Práve kvôli tejto popularite sa Pepsi rozhodla predĺžiť Number Fever o ďalších 5 týždňov. A práve tu sa všetko pokazilo. Počas celej súťaže mala Pepsi úplnú kontrolu nad počtom výhercov. Spoliehala sa na počítačový program, ktorý zabezpečil, aby sa do plniarní dostali iba 2 výherné uzávery. 2 výherné uzávery znamenali len 2 výhercov, takže Pepsi zostala v rámci rozpočtu. Po predĺžení súťaže však došlo k chybe v programe. Čísla sa pomiešali a 25. mája 1992 večerné správy na kanáli 2 oznámili ako výherné číslo 349. Namiesto 2 výhercov však začali oslavovať 100 000 Filipíncov. Číslo 349 bolo totiž pôvodne označené ako nevýherné a preto ho plniarne mohli tlačiť v neobmedzenom množstve. V obehu sa tak ocitlo viac než 600 000 uzáverov s číslom 349. Bolo to tak bežné číslo, že mnohí ľudia mali doma viac než jeden takýto uzáver. Ulice zaplavili oslavy. Ľudia verili, že sú bohatí a konečne sa nemusia obávať peňazí. Stovky z nich sa vybrali do továrne Pepsi s výhernými uzávermi, no závod museli čoskoro zatvoriť a strážiť políciou. Spoločnosť si rýchlo uvedomila, že spravila obrovskú chybu. Vedúci pracovníci Pepsi mali v noci krízové stretnutie, aby našli riešenie. Vyplatenie všetkých výherných uzáverov by ich stálo desiatky miliárd dolárov. Namiesto toho zvalili vinu na počítač a ponúkli 500 pesos za každý výherný uzáver. To bolo približne $8, len 0,5% pôvodnej výhry. Niektorí ponuku prijali, väčšina však nie, a ich hnev ešte vzrástol. Nezaujímala ich žiadna počítačová chyba. Pepsi bola podľa nich mnohomiliardová korporácia a mala vyplatiť plnú sumu. Spoločnosť však ustúpila len minimálne a vypukli protesty a nepokoje, ktoré si vyžiadali 5 obetí a desiatky zranených. Niektorí výhercovia s číslom vrchnáku 349 zaútočili na továrne Pepsi, hádzali do okien molotovové koktejly a útočili na nákladné autá Pepsi. Počas nasledujúceho roka sa odpor zorganizoval systematickejšie. Vznikla skupina Coalition 349, ktorá podnikla právne kroky proti spoločnosti. Zvolili si za lídra miestneho kazateľa menom Del Fiero, ktorý zhromaždil viac než 8349 výhercov a pokúsil sa žalovať Pepsi o viac než $400 miliónov. Chaos pokračoval až do roku 1993, keď sa objavil nový zvrat. Niektoré novinové titulky naznačovali, že Pepsi mohla byť zodpovedná za bombové útoky na vlastné nákladné autá. Tieto tvrdenia vychádzali zo svedectva policajta, ktorý tvrdil,
že Pepsi si najala žoldnierov, aby infiltrovali skupiny protestujúcich a vyvolali nepokoje, čím by ich vykreslila ako teroristov a oslabila ich postavenie na súde. Objavili sa aj ďalšie svedectvá ľudí, ktorí tvrdili, že im Pepsi zaplatila za vyvolávanie nepokojov. Právnik Pepsi tieto obvinenia rýchlo poprel a tým sa to v podstate skončilo. V roku 1993 súd vydal zatýkač na 9 vedúcich pracovníkov Pepsi, čo bolo veľké víťazstvo pre Coalition 349. Bolo to však jedno z mála. V nasledujúcich mesiacoch boli takmer všetky občianske žaloby a trestné oznámenia zamietnuté. V roku 2006 súd oficiálne uzavrel všetky zostávajúce prípady s tým, že Pepsi nebola v katastrofe Number Fever nedbanlivá. Napokon musela spoločnosť zaplatiť len malú pokutu vo výške 150 000 pesos. Mnohí Filipínci, ktorí zažili Number Fever, sú dodnes traumatizovaní. V niektorých skupinách sa dokonca neodporúča ani spomínať slovo Pepsi. Nedávno bola spoločnosť požiadaná o vyjadrenie k tejto udalosti a uviedla: Tieto udalosti sa odohrali pred takmer 30 rokmi a žiadny z vedúcich pracovníkov, ktorí boli oboznámení s týmto programom, už v PepsiCo nepôsobí. Hlboko ľutujeme akúkoľvek bolesť a utrpenie, ktoré naša chyba spôsobila ľuďom na Filipínach. Toto bol príbeh tragédie a chaosu okolo súťaže Number Fever. Jeden z najbizardnejších marketingových fiask na svete. Ak vás takéto neuveriteľné príbehy z biznisu a histórie fascinujú, nezabudnite dať like a odoberať kanál, aby vám neunikli ďalšie videá. Ďakujem, že ste sa dnes pridali, teším sa na vás pri ďalšom videu, kde opäť odhalíme niečo, čo sa v dejinách biznisu zdá až neuveriteľné.